Pamätáš na tie popoludňa, keď čas neznamenal nič, ba to hodený ku dverám a monitor bol celý svet. Prvé servery, prvé mapy, prvé nekonečné noci, keď sme verili, že priatelia budú online navždy. Nikto nás nevaroval, že roky bežia rýchlejšie než loading screen a že jedného dňa budeme spomínať viac než hrať. My sme generácia Outpost Stop, medzi realitou a snami jeden monitor, tisíc príbehov. Generácia Outpost Stop, vyrástli sme online, ale tie priateľstvá, tie boli vždy skutočné. Niekto staval domy z kociek, ktoré sa dotýkali oblohy. Niekto oral polia do rána, ako by záležalo na úrode. Niekto brodil blato a rieky, kde cesta dávno skončila. Niekto vozil náklad cez noc s rádiom a hviezdami nad hlavou. Nešlo o skóre, nešlo o výhry, išlo o to, že sme tam boli spolu. My sme generácia Outpost Stop, medzi realitou a snami jeden monitor, tisíc príbehov. Generácia Outpost Stop, vyrástli sme online, ale tie priateľstvá, tie boli vždy skutočné. Pamätáš tie slová? Ešte jednu hru, ešte jeden zápas, ešte jednu jazdu a zrazu bolo vonku svetlo a nikomu to nevadilo. Dnes mám